Jan Smrek, dievča v rozkvete. Nie pôvabnejšej veci na svete, ako je dievča v rozkvete. To živé jaro, ktoré preniká, jak elektrické vlny, tá štíhlosť kokosovníka a pohľad slnca plný, dve biele sopky, v ktorých hláva brie, ktoré sa búria k nebezpečnej hre a zúbky dravčie zbrane divej mačky, všetko to pôsobí, že bys k tomu šiel, raz výbojne, raz zase kolenačky. Chcel cítiť to vo svojom majetku, hladkať to chrániť, baliť do hodvábu, rozkošnú vravieť tomu povietku, brávať to sebou na jar k lesu, cez letok plesu. Ako kvet kamélie je hrdý, pripínať si to k hrudi, spáliť to radšej v srdca plame, prvnež to samé, uvedne.